Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás pri svojej premiérovej návšteve Glutivy pozval na 10. narodeniny Four Elements FM a samozrejme toto súvisí aj s výročnou party, ktorá prebehne 18. apríla v ateliéri Babylon za účasti dvoch skvelých DJ-ov, ktorí sa vyskytnú na Slovensku premiérovo. Jedným z nich je Jay Lumen, tým druhým Talian Holen. Obidvaja momentálne na turné, jeden v Miami a druhý v Číne. Tak dúfam, že sa budete výborne baviť spolu s nimi aj množstvo skvelých slovenských DJ-ov na VIP flore Legendy, Braňo DJ, Papi, Smoly a Antena. Ja dúfam, že počas tejto party vám budeme môcť prostredkovať ten najlepší zážitok, aký si tieto narodeniny zaslúžia. Okrem toho budete môcť samozrejme na Gluty vysúťažiť o dva voľné vstupy, či už prostredníctvom ich Facebooku alebo novospustenej stránky Glu TV. Všetkých vás ešte raz týmto srdečne pozývam.